A zasa s tým hýbe. Pán Makovská, zajtra... On je normálne divino. Ježiš, Na to, toto aj so ženou je, keď ju ješ, vymýšľaš furt, ty kokot. No, pardon. Dobre, ideme na to. No, Dobre. pripravíme sa. Ideš. Takže čaute, vítame vás pri našom prvom podcaste Just Chill. Tu je Žigo. Ahojte. A tuto máme váženého hostia menom, to si musím pozrieť, lebo na to nemám kapacitu. Takže predstavujeme vám Rolanda Francesca Antonia de Rica Desperada. Osobne podotýkam. Ja vám ďakujem za pozvanie, že som prvý v tejto relácii. Ja si myslím, že bude veľký záujem o túto sledovanosť, takže musíme to roztočiť, chalani. Žigo, s čím by si začal ty? Počkaj, ty sa mňa ideš pýtať, hej? Hej, ja Dobre. sa teraz ťa aj pýtam. Skúsme to prehodiť a dajme to takto. Počkaj, Dráško, že ja by som sa ťa chcel pýtať, že prečo ty máš takto mikrofón jak rosničku? Prečo máš iný mikrofón, jak my? Jaj, tak to je otázka na technika. Nie na mňa, ja som tu ako pozvaný, takže hanba je technikovi, že nevie, že nevie pripraviť tretí mikrofón a vidíte, musím si to držať ako s prepáčením vták. Aha, OK. Takže si to drží ako vták asi hodinu. A dobre, nevadí. Ty ideš do Fight Night Challenge? Takto, dostal som ponuku. Ešte nemám nejak akože vybrané, aj keď mám niekoho, koho by som teda požiadal na takýto ako Počkaj, zápas. koho chceš požiadať, ako to sa Vyzvať, vyzýva. hej? Vyzvať, tak. A koho by si chcel vyzvať? Despi. Dobre, Despi, dobre. Koho by si chcel vyzvať? Keďže sa to vyzýva, tak by som vyzval, napríklad stále by som stál za Igorom Matovičom. Vypadni! Igora Matoviča chceš vyzvať? Igora Matoviča vyzývam. Poď preč! Z dôvodu toho, že možno, že keď mu dám ešte bomby, že sa Ne, počkaj, skúsme, normálne reálne, že sa zobudí. Ty hajzer! máš že v zálohe buď nejakého športovca, alebo nejakú takú, že nejakú Mám v zálohe aj športovca, volá sa Kličko, ale nemôže prísť. Vítali? Itali Kličko? Ne Itali, Vítali. Ale ne, on náhodou už neskončil kariéru? Áno, skončil. Je teraz momentálne na Ukrajine, práve v hlavnom meste Ukrajiny. To je aké? Robí tam... Kde to Ale je? kde je, jaké hlavné Nie mesto? primátora, ale také dačo. Áno, on je primátor Kieva. Primátor Kieva, presne. Primátor Kieva. V Kieve je primátor, má skončil so športovou kariérou. Áno, S tým, že ja ho by som ale stále vyzval. cez Fight Night Challenge by si ju chcel vyzvať Vítali Kličko. Áno, s tým, že preto ho pozývam, aby odišiel z tej zóny, kde sa bojuje, aby aj jemu nebolo ublížené. Počkaj, chceš ho pozvať, vyzvať, alebo čo to je? Aj Ty si najväčší král. Aj pozvať, ale aj vyzvať. Dobre, Despi OK, v poriadku. Takže Vítali Kličko je pre teba športovec, ktorého by si chcel teda vyzvať do Fight Night Challenge, áno? Áno, a hlavne kvôli tomu, že sme skoro, aby som sa vrátil k tomu, že sme spoluročník, čiže ja mladších a slabších nikdy neviem. Áno, to si vravel na Fuča. Áno, na Fuča. A tu aj Fučovi odkazujem, že ak chce Fučo, tak maximálne čo môže, ma naozaj pozvať na nejaký obed alebo večeru, lebo bez servítky naozaj navaril. Ale počul som, že on má s chrbčicou problémy, takže bojím sa toho, že skončí na vozíku, čiže bomby mu nedám a preto môžem ho pozvať na obed alebo na večeru. To je akože teraz... No on ťa vlastne vyzval, Despi, a ty nepríjmeš a ty to nepríjmeš. Nepríjmam, lebo je nielen mladší, ale aj slabší. Okay. Ale chceš Igora Matoviča? Chcem Igora, ale zase len kvôli tomu, že to je môj ročník, aby som mu možno, že trošku naložil, tak vlastne by sa prebral a bol by z neho a ty počkaj, a ty už si niekedy boxoval, že keď takto rozprávaš, že mu naložíš a tak, že vieš, o čo sa jedná, že box, hej? Takto, máš s tým skúsenosť, aspoň tak, že buď zvonka, alebo niekde, že boxoval si buď niekde ako športovec, ako nejak napýtal si, zaboxoval trošku, alebo vieš, keď takto, že ideš niekoho vyzvať, také organizácie ako je Fight Night Challenge, tak to treba, vieš, povedz ľuďom, že... Ja si teraz spomínam, práve preto sa smejem, lebo si spomínam, že ako tréningy boxeristické som v živote nemal. Ale ak som dal jeden box, to som mal asi 15 rokov, tak nechtiac som jedného vlastne odo mňa staršieho o 3 ročníky, čiže štvrtáka na mieste. Čiže mám k tomu ako
ako sa povie, rešpekt. Takže si aj sedel? Aj som sedel, ale Koľko rokov? To bolo tak, že v Trnave som mal súd s tým, že z Trnavy ma dali do Leopoldova, práve v tej dobe bol útek z Leopoldova, neviem, či si spomínaš. Ty si zažil tú zbúru, hej? Čo... Tú zbúru, presne. S tým, že my sme boli vlastne maloletí, lebo ja som mal vlastne vtedy v tej dobe 15 alebo... Počkaj, ale to mi nesedí. Maloletého ťa dali do normálne, že kde bola vzbúra? Nie, tamto je rozdelené na zo pár častí, kde sú teda odsúdení, ktorí sú tam doživotne. Áno. Potom sú tam takí, čo sú tam za toľko a toľko rokov. A mladiství majú samostatne. No máš v Leopoldove? Áno, ale aj školu tam máš, všetko s maturitou, tam si mojej školu urobíš. Ale ja som mal jedno veľké šťastie. A čo tam máš, kuchár, čašník alebo murár? No keď sme už pri tej škole, Despi. Áno, Despi. murári. Keď sme už pri tej škole. Tak jaké máš vzdelanie? Ja som si robil hotelovku, kde som vyštudoval ako kuchár, čašník, barman. Julian. S tým, že som sa kuchyni v živote nevenoval a celý život som robil ako čašník, miloval som túto robotu. Takže tam som robil som to 22 rokov a zarobil som strašne veľa lova. Tringelty boli dobré? No ja som mal najkrajší tringel, to bolo v období, keď bolo euro za 52 korún slovenských. Neviem, či si to pamätáte. Euro 52? Hej, nie euro 52. 300 korún. Nie euro, jak som povedal. No, 1 euro Bolo bolo 31. Aha, tak ja som ešte mal v tom období 52 korún. 52 korún, slovenských. Slovenských za bolo 1 euro. V tej dobe som viedol jednu reštauráciu, asi predstavte. Prišiel tam zákazník, ktorý normálne som sa s ním perfektne porozprával. Ako po slovensky či Nie, zahraničný jazyk? po anglicky. Yes. S tým, že bol kapitánom lode. Kto? Ten pán, ten hej? pán, ktorého som obsluhoval, dal som mu servis taký, že keď skončil, povedal, chcem, aby ste bol môj osobný čašník. Okay. A že vraj budem veľmi bohatý. Ja mu hovorím, prepáč. Na tej lodi, že ťa zoberie ako na loď. Ale ja som viedol reštiku v tej dobe a pracoval som pre dobrého človeka, tak chcel som, aby zarobil a chcel som byť na Slovensku. Takže si bol seriózny. Áno, som bol seriózny s tým, že sme si dali ruku, ako Tringel mi dal 500 eur dovačku a v tej dobe 1 euro bolo 52 korún slovenských. Toto bol môj najväčší Tringel. To je odpoveď na jeho otázku. 500 korún, hej? 500 eur. Ale na slovenské koruny. Na slovenské koruny to bolo krát 52. No ja som mladší, ja neviem ešte koruny. Však hej, on nevedel. Brutál. On nevie koruny. No ja neviem koruny, brutál, dobre, super, dobre, však to je vlastne čo sa týka tejto ponuky, hej. A chcel by som sa ťa ešte jednu vec opýtať, že ty si zažil aj fakt, že niekoho známeho, prominentného, že keď si robil túto prácu, že koho si obsluhoval, ale takého, že fakt, že na úrovni známeho, prominentného, bo ja som počul... To je dobrá otázka. No to by som chcel vedieť, že... Ja som si práve naozaj prednedávnom som rozmýšľal, koho som ja všetko, akých známych ľudí som ja obsluhoval. A to ti aj dosvedčia, lebo tú prácu som miloval a oni preto chodili ku mne, lebo boli dobre obsluhovaní. No skús mi vymenovať aspoň jedného, že tak. Najprv sa však ale predstavím, asi vidíte, že som... Toto som sa ťa chcel ináč opýtať, ale skús mi povedať túto tému. Prečo si ako hasič? Prečo som tu v Hasickom? Toto je najdôležitejšie, prečo som tu, lebo som teraz, prepáčte, prišiel z veľkého požiaru. Počkej, ty robíš aj hasiča teraz? Počkej, ja som teraz toho domotaný. Nechápem. Takto mám toho veľa, týchto ako naozaj činností. Biznis, hej, že side jobs, akože. Nie, to je tak, že ozaj vidíte, že som tu ozaj v No Hasickom, vidím, nie je to hračkárske. Ne, však to je originál. A však to no dobre, tak teda čo, si bol niekde na zásahu, lebo necítim nejaký dým, alebo... Áno. Ale pretože som sa navoňavkoval, aby ste nezomreli od smradu. Aby ste mi tu sedeli. Hej, okej. No čo teda, ako kde si bol, čo si bol? No nič, zachránil som Bratislavu, to je podstatné. Ale kde? To si mi hovoril na Zlatých pieskoch, tuším, niečo horelo, ne? Tam to začalo a skončilo to v Ružinove. Takže počkaj, ale... čo sa stalo? Ako nejaký bol veľký oheň? Lebo ja nemapujem nič, že ani ja. Niečo. To je tá vec, prečo som... Ako hasič. Prepáč, to sa smejel. Napísať ten speech. Ne, pohode, bacho. Ja viem, že... Teda, počkaj, od tých Zlatých pieskov do Ružinova. Až do Ružinova siahlo čo? Nejaké nebezpečenstvo, ktoré si ty zachránil Bratislavu? Hej, tak hovoríš. Že prvom rade chcem povedať, že som z Košíc. To mesto strašne milujem. Áno. Bývam tam 14 rokov a najkrajšie mesto podľa mňa na Slovensku. Ale vieš, čo som si ja myslel? Počkaj. No. Pardon. Som rád, že počkaj, Braško, aby sme si uzremili. Ty si bol z Košíc, teda, ak správne tomu rozumiem, povolaný do Bratislavy, aby si zachránil Bratislavu z nejakého požiaru, alebo čo?
Lebo hasič? my sme si ťa zavolali a ty si tu došiel ako hasič a povedal si nám teraz, že bol si zachrániť Bratislavu, ale to siahlo od Zlatých pieskov Áno. až po Až Ružinov. po Ružinov. No, ale teraz mi povedz, čo sa stalo, či nemôžeš o tom hovoriť? No takto. Ja by som to povedal asi tak, že horela Bratislava v tom slova zmysle, že keď som prišiel, tak strašne veľa ľudí po mne pozeralo, chcelo som Všetci ťa poznali, samozrejme. Všetci ma poznali Aha. a v tomto slova zmysle to myslím, že horelo, lebo Aha. od tej strany až po tú stranu som či už varil, lebo v tejto chvíli varím, sa Počkej, čo predstavím, varíš? že akože som bez servítky. Aha, si bez Aha. Aj preto som v Bratislave, Takže takto to je ale som takto. pomohol zachrániť Bratislavu, čiže som požiarníckom, lebo som dobrovoľný hasič. A z Košíc ťa povolali do Bratislavy. Nie, A Ne, som to prišiel- horeli ľudia a on zachránil ľudí, tak? Aha. Nie, tak, Aha, aj k tomu sa vráť. OK, ale dobre, Despi, Ale ty, tak to nemyslím. Despi, teda ty si z Košíc, hej? Lebo ja som mal pocit, akože odkedy, ja to viem z TikToku, lebo však som mladšia generácia, hej? Áno, Ja neviem, že vyvolených som asi nepozeral ani. nemohol Ale si. ty si teda z Košic alebo z Jelky? Ja mám pocit, že tam hovorili z Prečo Jelky. Jelka? No lebo tá tvoja, akože Ja- mama Áno. hovorila, že ty bývaš v Jelke, u oca. Aha, tam, že povedala, že U oca, v Jelke. Áno. A ja som tak kúkal, že ale to je blbosť, lebo však on je z Itálie, jeho otec. Áno, a nie zo Slovenska, presne tak, ako hovoríš. No, K tomuto sa vrátime, ale neskôr. kedy? No, za chvíľku len sa konečne už pozdravím ako požiarník, že chcem touto cestou naozaj poďakovať všetkým kolegom z celého Slovenska, či už teda sú to hasiči, alebo Áno. dobrovoľní hasiči, lebo sme vám zachránili Bratislavu. Super, Že takže zohorelo všetko. týmto Ale smerom, my sme to zahasili, lebo ja som sa na ľudí Hej. usmieval, podpisy som im dával. čiže fotili sa týmto so mnou. smerom chceš som poďakovať dostal záchranným zložkám, áno? No všetci tí, čo stáli pri mne, čiže aj vám. Super. Čiže aj vám, lebo som Aha. stále v Bratislave a neviem, či viete, teraz horí. Dobre, v poriadku, už Horí, zahasíme lebo- oheň. A lebo dostaňme som sa k jednej téme, počkaj, Despi, môžem? Že Daniel sa ťa pýtal na to, že ako to teda je s tou Jelkou. Skúsme ísť na túto tému. No to som chcel Ja, doriešiť. aby sme to Áno, musel dokončili som. a ja sa ťa potom ja sa Aj ťa z opýtam ešte jednu Bratislavy, otázku, hej. nadviažem Lebo na to celé. ľudia proste chcú počuť, že lebo Konečne stále chcú- sa to rieši, áno. na TikToku vidím variaké videá, Áno, vieš a nech sa to už uzatvorí. Hej. Ďakujem chlapci, ďakujem Poď, za daj to túto- von. Ďakujem Daj za to zo túto- seba, od srdca von. Hej, čo si- hej. Ďakujem za túto možnosť. Nečakal som, ale ďakujem. Tak pravda je taká, že najprv vám poviem, že som nevedel, čo to je matka alebo mama slovíčko, tak jak napríklad vy, že od malička ste OK. vychovaní pri mamičke, keď ste potrebovali, alebo vás Áno. zubček bolel, Áno, alebo, áno, rozumiem. alebo vás učila v škole, teda aby vás učila vlastne písať, čítať, počítať. Ja som takéto nemal v detstve, takže neviem, čo je mama, ale keď som trošku študoval, Počkaj, ty si taký, že samouk? Ty si sa to všetko naučil sám? ne, ja som nevyrastal v rodine ani s žiadnou mamou. Aha. Ja som vyrastal v, Áno, ty si mi v hovoril, detskom hej, domove. v detskom domove. Ten detský domov ma vychoval. Mhm. Ja som vďačný za to, lebo však znova ďakujem, že som tu. No jasné, Lebo viete prečo? Lebo my nevieme, čo bude zajtra. presne tak. Mhm. Takže ďakujeme tejto chvíli a báme sa. Tak to ďakujem. Jasne. Takže, pravda aká je taká, že zo žiadnej Jelky nie som. Som narodený v Bratislave. Norme Žiadna na Kramároch, Jelka. hej? Ja napríklad, keď som počul to slovíčko Jelka, tak som to ešte nikdy nepočul. Prvýkrát si to povedala tá Hej, tá pani. Tá že pani? Jelka, hej, tá Tá, čo sa vydáva za tú... Páleničková, aby sme Áno, to pani upresnili, Páleničková, pani presne. Páleničková. Spomínajme len pani Páleničku. Ona chcela zarobiť, ona na tom chcela vlastne zarobiť. Ona zarobila na to. A to ak vlastne, aj to sa dostalo v tej show vyvolený, že oni ju to sa tam... stálo. Oni ju tam... Ako ju zohnali, toto mi Predstavte, povedz. toto, čo je zaujímavé, v mojom rodnom liste je ešte figurovaná druhá matka, ktorá si ma chcela adoptovať. Lebo ona vraj nemohla mať deti, tak si zobrala najprv mňa, ale zrazu porodila nejakého Aha, Indra Tam a nastal nejakú problém. Luciu. Jindra a Luciu, to sú tvoje najvlastní... To sú, možno, hovorím Súrodenci. možno, nie. Taká je vec, chcela ma adoptovať. Čiže to nebola moja matka, len si ma zobrala z detského domova, že nemôže mať deti, že vychová ma zatiaľ, pokým deti bude mať a vráti ma do detského domova. Ja, že zatiaľ, pokým nebude mať, ona otehotne a potom ťa dá zas naspäť, ma- že a čau. a znova ma dala späť. No dobrá, koľko zarobila pani Páleničková na Pani tejto Páleničková na situácii? tomto dostala, to čo mi vravela, 100 000 slovenských korún. A tebe z toho niečo dala? Nedala, ale bola prinútená, lebo my sme v Senci, si predstavte na polícii, volali ako na polícii, vieš, že sme aj nahrávali nahrávku, lebo mi volá primátor Senca, že Despi, počúvaj, prídi, pani Páleničková predala za 17 miliónov pozemky
Fúha. A Už že boli, teda- počkaj, slovenských alebo v euro? Slovenských. Ešte boli koruny. No teda ma zavolali policajti s tým, že teda priamo starosta Senca, alebo jak sa to bude, starosta? Áno, alebo starosta. Primátor. Primátor alebo starosta, to je No to je starosta. Tak, ale vieme, teda nie primátor je to. Tak, Dobre. tak sa bavíme o primátor, lebo ten OK, najdôležitejší. áno, áno. Tak ten mi volá, že poďme na políciu natočiť toto. Tak si predstavte. Zdvihol som telefón a hovorím, pani Paleničko, ja som váš údajný syn, že ako je možné, že ste klamali, že chcem dať na vás trestné oznámenie. A ona na to, nie Roland, prosím ťa, nerob to. Ja som za to dostala 100 000, nemala som peniaze, zobrala som 100 000 slovenských korún, prečítala som si tvoj životopis a ako keby som ťa poznala, tak som to teda Čiže to bol povedal. Takže takýto fake? Ona sa namotala na to, že Ona je sa tvoja namotala mama. Na 100 000. Aha, na love, ale OK. Na 100 000 slovenských korún na Áno, love áno, sa áno, namotala. OK. Tak prišla teda, ako ja vám poviem otvorene, však to ste mali možnosť vidieť. Podstatné, že ja som ešte predtým dostal ponuku. Desperado, príde ti akože matka a budeš jej plakať, jasné. to som mal v aj scenári. zahrať. A budeš jej plakať na pleciach, že si stretol mamu po 30 rokoch a ja hovorím, žiaden problém. Ja sa ti rozplačem hneď teraz. A rozplakal si a to? na Si mieste. nepamätám, rozplakal si sa? Nie, ja len hovorím, že sa viem dokázať aj rozplakať. Aha, OK, Keby OK. som akože mamu nejakú, nehovorím, že teraz nie. Ale že viem to. Jasne. Hovorím, spravím to, nemám problém. Ty kokos, a zrazu prišla chvíľa, že mi akože mama prišla. Ja som o tom vedel, že niekto má prísť, mamu plakať na pleciach, lebo taká bola dohoda. A zrazu, keď som zbadal tú pani, Tak bol si chladný, že tak ty si nepoznal tú pani, úplne si zostal chladný. máš pravdu, tak Že? aj bolo, nie že chladný, ja som jednoducho tú pani ani nepoznal, keď som s ňou bol asi 2-krát v živote, lebo si ma chcela adoptovať a potom keď som vyšiel z detského domova, Jasné, ja som jasné. vyšiel z detského domova, nemal som kde ísť. Dobre, ale teraz máš všetko pohodené, bývaš v Košiciach, Je to všetko, máš sa dobre, hej? je to Že... všetko pohode, no jedným slovom povedané som vysvetlil, že to moja matka nie je. Áno. To je podstatné a to chcem Áno, uzavrieť. áno, to Celé uzavrime. Slovensko, nech sa ma už nepýta, či to bola Presne moja tak. matka, alebo nebola. Vyrastal som v detskom domove a keď som potreboval lieky, tak žiadna mama pri mne nestala. Poďme ďalej. Dobre, to je uzatvorený To je prípad uzatvorený pani prípad. Paleničková. Tak, ďakujem. V tom sme o to i financially sme prebrali a teda vysvetlil si nám, že mal si aj ten problém, čo sa týka tej vonkajšej teda bitky vonku. Hej, to sme prebrali. Danior má na teba ešte nejakú Ešte by otázku? som sa chcel opýtať, že s kým budeš trénovať na Fight Night Challenge a že či to je pre teba úplná novinka? Že tie tréningy, alebo vieš, čo ťa očakáva v tých tréningoch? Ďakujem za túto otázku, lebo dlho nad tým uvažujem. OK. Kvôli tomu, že behať milujem, fotbal hrávať milujem, stolný tenis ľúbim milovať, A ja to ľúbim milovať. stolný tenis si rád zahrám. OK. A teda som športovec, len práve nie som za bitky, som proti bitkám. Ale Ja- pobil si sa už niekedy. Hovorím, že raz som to spravil No, a, ten incident. a ten incident, Áno. ktorý sa, lebo tam počúvaj, si predstav, že prídeš na strednú školu a štvrták ti povie, že poď so mnou do žltého záchoda. A už To čo znamená? Počuj, no však To to čo... ti chcem povedať. A dopredu ti, ale povedia, že žltý záchod je taký, že keď sa tam štvrták zavolá, tak dostaneš bitku. Aha, a ty sa Zelený, keď ťa niekto zavolá do zeleného, tak kľudne akože môžeš do To zeleného. bolo že chodiť. farebne rozdelené, hej? To bolo farebne rozdelené a na tej škole bola šikana. Strašná šikana. Tak štvrtáci si volali prvákov, že dostanú na P, prepáčte. A iba dve farby boli, žltá a zelená? Žltá, zelená. Červená tam nebola? Nie. A Nebola. ako si to mal vtedy, určite si bol fešák, italský žrebec. No vtedy som nemal takéto dlhé vlasy, lebo ja som sa vtedy holil. Čo Aha. teraz každý sa tak holí a tu má Jasné. horeco. A tu má horeco. No a určite si bol fešák, že išli po tebe aj dievčatá? Počkaj, Počkaj, tam dievčatá to už- neboli, to už- to bol nie, Leopoldov. Počkaj, nie, to už je fakt, to už zase dávaš otázku, na ktorú môžem vysvetliť neskôr. Alebo ktorú Áno. môžem- Dobre, Áno, OK. k tomu sa To- dostaneme neskôr. Teraz sme, hej, dostaneme sa neskôr k tomu. Okay. Lebo Dobre, teraz tak ten preberáme Fight Night čo? Challenge, tie Fight Night, tréningy. to máme. Tie tréningy, že či sa toho bojíš, alebo si na to ready? Ďakujem. No, tak taká je vec, že bojím sa tréningov len preto, že nemám kondičku. No to nabereš rýchlo a trénovať tebe- budeš teda s nami, hej? Takto. Či budem s vami trénovať, tak to je jedine, že len s vami, lebo teda ty si dovol, aby som povedal všetkým na Slovensku, že Majo je majster Slovenska, Viacnásobný. viacnásobný presne po slovensky a majster Európy.
Takže toto Majster, áno, ale v K1, ne v boxe. Ale Aby sme zase neklamali áno, ľudí. Tak, K1 nie v boxe. Tak som veľmi rád, že teda tebe, že budem pod tvojimi krídlami, s tým, že ja som není veľmi za silné údery, budem sa snažiť, aby som ti neublížil. Jasné. Tak my budeme spolu spárovať a Žigo to bude všetko koordinovať. Ja budem tvoj sparring partner. Počkaj, Bráško, lebo ty si spomenul, že nemáš problém sa Daniorovi ako nejakému postaviť na sparingy. Viem, že Dejak tam bol spomenutý. Áno. Poznáš Tomáša Dejaka? Poznám, jasne, že poznám. Máme akože aj Miro Štrbák k dispozícii a ostatné takéto, že mená. Mňa v tejto problematike, nie že problematika, ale týchto borcov, lebo to sú fakt v mojich očiach machry, ktorí sa dokážu postaviť a udierať a bomby, facky, kopačky a všetko. Ako klobúk dole. Fakt, ako si to vážim, že toto dokážu robiť. Ja som není za takéto veci, len chcem povedať, že nebojím sa nikoho. Ale proti trom by si išiel do Fight Nightu? Proti trom nie, lebo zase by som musel použiť kung fu. Počkaj, ty máš... Takto, že by som použil tak. On vie kung fu? Ja viem kung fu. To vieš, hej? To viem, akurát neboxujem. Takto, ale tak potom máš, že akože s tým týmto... pod tvojimi krídlami, tak budem vedieť. A jakú máš... A keď dám kombináciu box a kung fu... Ale kopať sa nemôže v boxe. Tak sa môže takéto hvedo sa môže proti mne postaviť. Môže. Áno. A ja keď použijem opica kung fu... A to počkej, môžeš nám to tak znázorniť, jak to vyzerá? Tam do kamery. Takto, tu sa to nedá, ale niekedy dáme v telocvični, budeme trénovať, Však, Bráko, vám ukážem. A háda máš aj nacvičeného? háda, presne. Ja to poznám, tieto kung fu ťahy zase, akože tak vieš. toto ovládam, ale ja by som použil, že opicu, on by vlastne ani nevidel, že kde som, len by dostával bomby, kopačky. Dobre, počkej, že by bez- si skákal z rohu opicovi. do rohu, by si Tak. skákal, tak, lebo Nie, vieš, ja si to predstavím ja aj opicu, že salta. skáče, hop. Ale ja aj salta, on nestíhne. Despy, ale v boxe sa kopať nemôže. No ale, Ale on by to tak urobil, Ja že by by tam nekopal, že by iba skákal z rohu do rohu. a dostával by on bomby. Ako opica, hej, že a tak by si akože A on utekal. by dostával bomby, nestihol by ma ani chytiť, tak by som utekal. A toto máš v pláne, hej? Toto mám A plán, to my máme s tebou opica. natrénovať, lebo my s tebou Nie, potom ani nemusíme vy- robiť prípravu, keď vieš toto. Nie, toto viem. Vy, čo ma môžete naučiť, je boxovať. Alebo dostať ma do tej formy, Áno. aby som nemusel Áno, použiť áno. kung fu. Lebo potom má protivník problém, hej? Presne, lebo akýkoľvek môže to byť. Takže kopa, dávajte si aká všetci veľká, pozor na kung fu. Má problém automaticky. Tak je. Hlavne ty, Igor Matovič. Lebo čistý box je čistý box. Vieme, kde sú pravidlá. Bosk alebo box? Že je box. Že je spodný hák, horný hák a teda... Horný hák. Áno, horný hák. A spodný hák. Horňák a spodný, dolňák. to som povedal. Je horňák a dolňák, potom je čo? Potom je priamak Priamák. A teda veľa... a zadňák. A zadňák, no. Dobre, Despy, mňa strašne zaujíma jedna vec, ja som sa tieto strašne dlho chcel opýtať a teraz keď mám tú možnosť takto, že z očí do očí, tak by som to veľmi rád tú možnosť využil. A to je tá, že ty si stretol fakt, že myslím si, že krásnu ženu, akože fakt, že tá žena akože aj fakt, že veľa znamená vo svete. Ja som o tom počul a tak neviem, či to je pravda. Paris Hilton. Aha. Prezradíš mi, že fakt ako to bola reálne, naozaj mi to povedz. Ale fakt ma to zaujíma, viem, že si to rozprával všade, ale už takto, keď som tu s tebou Žigi. z očí v oči. Že by no, si to počul. Despy, od mojich úst. takto sa ťa opýtam. Máš číslo Paris Hilton dodnes uložené v telefóne? Nemám. OK. Ale som šťastne ženatý, milujem svoju manželku nadovšetko najviac, s tým, že toto bola stará vec. No veď, ja by som sa chcel vrátiť práve, že ja viem, že akože ty Tak kebyže ak by- chceš, tak aj reálne sa vieš so skontaktovať. hej? Nie, ak by mi odpustila, že by som to žije ešte? povedal, tak som ešte bol slobodný. No veď, Aby ste vedeli. Ja tomu Ale aj diváci, aby vedeli. Áno, Počkaj, áno, To je pre mňa áno. veľmi dôležité, že to bolo 20 rokov dozadu. Despy, ja mám takisto, že ženu a tiež som povedal, že akože Paris Hilton, že je fashion alebo tak. Toto nič s tým nesúvisí. Ani to, čo bolo v minulosti. My sa vrátime Neboj k minulosti, aby som chcel, by som bol veľmi rád informovaný, že ako to teda v skutočnosti bolo. My teraz vieme, že poslúcha, že všetko je v poriadku, len nám to ozrejmí, ako to naozaj seriózne Nemusíš bolo. zachádzať do detailov. Len povedz mi, že Dobre. ako ste sa zoznamili s takou, vieš, s takou vec, lebo ja by som tiež možno chcel stretnúť takú. Dobre, bolo to 20 rokov dozadu, ešte som bol slobodný, Áno. tam som začal. Tak to bolo 20 rokov dozadu, alebo áno, 20 rokov dozadu som bol ešte slobodný. Prezradíš, aký máš teraz vek? Ľuďom. No, cítim sa na 26. Reálne. A poviem, mal som už 30. Cítiš Počkaj, sa? ty teraz máš koľko Cítim rokov? sa na 26. A máš A mal si 30. 30. Nie,
a mal som 30, presne toto. Toto chcem povedať všetkým divákom, je úplne jedno, koľko máte rokov. Tak. Dôležité je to, že ako sa cítite, a či športujete, alebo f***te. Je to úplne jedno. Podstatné, aby ste sa bavili, lebo život je len jeden. Presne tak. Takže takto to je. Dobre, super, ďakujeme, toto si fakt naozaj nesmierne vážia. Ako Určite. naši diváci, len prosím ťa, fakt mi to povedz, ako to bolo. No tak 20, dobre, prepáč, ja teda sa už k tomu vrátim. Prosím ťa, idem na to. Zase by som začal podobne. Bolo to pred 20 rokmi, to už som Áno, počul. bolo to 20 rokov. Kde to bolo, v akej príležitosti, Ale že fakt, Des že by taká... ma už- Dobre, príde. tak poviem, dobre. Kamaráti moji zlatí, ak chcete naozaj, priatelia, priaznivci, moji sledovatelia, ak chcete naozaj vedieť, ako to bolo s mojou priateľkou Paris Hilton v minulosti, tak si teda pozrite Hero, kde si to môžete zakúpiť a ak chcete predbežne vidieť aspoň taký ten rozhovor, ktorý som mal s priateľmi, tak si to pozrite cez podcast Das Shield a teda vás srdečne pozývam. Ďakujem pekne, čaute. Prechádzam si, že idem do hotela a zrazu moje oči a jej oči sa spojili. Paris Počkaj, Hilton a Paris tvoje. Hilton. prosím ťa, Iba daj ten pohľad, ktorý si na ňu dal. Mal si brýle. No nie, ja som sa len prirodzene pozrel na ňu, že kto to je, však ja som nevedel, kto to je. A ona videla v mojich očiach, pozrite sa dobre, že sú úprimné a trošku aj dobré. Tá charizma prešla. A toto je dôležité, Iskra prešla, Tak iskra. Iskra. charizmu ale si charizmu všimla, som- zacítila. Už z diaľky na 3 metre Tak more. doplním ťa. Tak toto je presne. Toto si všimla a ona, že stop. Jak? Stop. Stop, I like you speak for this man. I like this for this man. Speak for this man. This man. Že sa chce s tebou rozprávať s tým tak si mužom. predstav, že všetci zrazu v šoku a ja sa tak prechádzam, zrazu ti príde ku mne a hovorí, že ak dnes večer prídeš, že vybavím všetko. Ale čo všetko? Čo, ty si prišiel A ja som na naozaj hotel prišiel a bez problému ako ma čo, ona normálne... ťa čakala dole, alebo pýtal si Ne. sa recepčne? Negliže. To je tá halus, že recepčný povedal Vedel už o tebe. tretie poschodie, číslo dverí 22. Hovorím, thank A you. 22 to bola? Hej, hovorím, thank you so much. Prezradíš ľuďom, ako to prebiehalo, dáš to trošku von. Toto nedávam, Nemusíme až takú intimitu, ale že má fakt, že skúže, má výdrž, alebo ako ty ju ponímaš. To Naozaj to pôjde. môžem povedať. Áno, že môžeš, všetko- lebo toto si toto ľudia ide pozrú von. len súkromne na Hej, Hero, ktorí tí, si čo to si predplatia. predplatia, hej. Hej. Čiže kľudne to môžeš dať, ja som fakt zvedavý a poď vyťahni tú pravdu von. Nech mám Ako to- spokoj a nech už mi nikto... Áno, nech ti nikto s tým nebrúsi. Toto je už. posledný podcast. krát, Desperado. že Desperado vám naozaj prezradí to, koľko vydržala Paris Hilton, aký má na ňu názor a aká je v posteli.